ešte predtým, než začne toto video, sa prosím ťa uistiť, či máš na tomto kanále like a odber. Prelet prázdniny totiž mákam na videách a bola by som neskutočne rada, keby si moju tvorbu ocenil tým odberom. Sme neuveriteľne blízko pri 500 odoberateľoch a ja už viacej toho naozaj nebudem okecavať a my môžeme ísť na rozoberanie dnešného témata. Everybody ready? All right, the count of three. 1, 2, finale! Ahojte milí hráči a hráčky pri dnešnom videu a v dnešnom videu si prebereme narodeniny Five Nights at Freddy's. Už to bude 1 dekáda a 2 roky, čo je tu s nami Five Nights at Freddy's. Počkaj. To už bude 12 rokov. Ja si pamätám, keď Five Nights at Freddy's mohlo oslovovať 9-10 rokov. No čo už, čas uteká naozaj rýchlo. A preto si v dnešnom videu povieme všetky novinky. No to točiť nemôžeš, to už točil Matano a Adax. Aha tak, že už to veľa ľudí natočilo. No tak si ku tomu niečo pridáme. Čo tak napríklad moje skúsenosti s Five Nights at Freddy's, nie je to ako dobrý nápad? No, to by situáciu ozvláštnilo. Dobre, takže ja vás vítam pri tomto narodeninovom videu Five Nights at Freddy's. Ja viem, že idem trošku neskoro, nemusíte mi to pripomínať. Ale v tomto videu si povieme všetky zaujímavosti, čo sme sa mohli dozvedieť ohľadne Five Nights at Freddy's 12 rokov, všetky plánované veci ohľadne Five Nights at Freddy's 12 rokov, či dokonca ešte aj niečo, čo sme sa dozvedeli pred narodeninami Five Nights at Freddy's. Takže najprv začneme asi tými novinkami. To vás zaujíma asi najviac. Takže Steve Wool, ktoré stojí za populárnym Security Breach, zverejnil záhadný teaser obrázok s postavou Vanny, ktorá vyzerá zagličovane. Odraze jej oka si pozorní fanúšikovia všimli číslo 2, napísané rovnakým fontom, aký bol použitý pri pôvodnom Security Breach. Čiže ide o oficiálne potvrdenie, že Five Nights at Freddy's Security Breach je v plnom vývoji. Ďalej, je tu teaser na Five Nights at Freddy's World 2. Vývojári Megacat Studios, tvorcovia nedávneho hitu Into the Pit, inšpirovaného knihou Fazbear Frights Into the Pit, taktiež prispeli troškou a zverejnili teaser s obrovským číslom 2. Na obrázku sa objavili známe postavy v štýle roztomilého, no tajomného RPG Five Nights at Freddy's World. Komunita s nadšením oslovuje návrat tohto jedinečného konceptu v podobe plnohodnotného pokračovania. Ako Scott spomínal na narodeninách Five Nights at Freddy's 10, tak chcel, aby Five Nights at Freddy's World bol trošičku ozvláštený a že už by to na budúce asi neurobil. If you could go back and change one thing in those 10 years, do you have anything that you would change? You can't say the box. No, you know, the one thing I would change, I wish I could go back and have one more shot at FNAF World. I really, really do. I know it still would probably definitely be the oddball in the series, no doubt. And maybe it would still have been a poor decision in general, but there were just a lot of bad decisions made at the beginning of that project that doomed it from the start. Like I was making it with mobile in mind, so it was a really slow resolution. I was thinking about it as a game on the phones. I tried to make the whole game on one frame in Click Team Fusion. That just means I wasn't allowing it to be as big as it could have been. I was trying to cram it all together for my own convenience. There were just several decisions that were made that really hindered that. And also I was in a rush because I was getting a little arrogant. Takže sme radi, že to Megacat Studios zobrali pod svoje krídla a ideme na ďalšiu novinku, čiže nové sociálne siete a zmena loga. Scott Cawthon spustil svoj úplne prvý oficiálny Instagram účet pod názvom FNAF Scott Games a aktualizoval logo celej franšízy. Práve cez tento účet a tajomné indície, prekrývanie mapy nákupného centra cez fotku pice, fanúšikovia odhalili prvé detaily o reálnom zábavnom parku. A čo je podľa mňa najlepšie na všetkých týchto novinkách, je skutočná a permanentná Freddy Fazbear pizzeria. Čiže najväčším prekvapením je, že svet Five Nights at Freddy's ožije aj v reálnom svete. Tvorcovia série Scott Cawthon spojil síly so zábavným a tajomným nákupným komplexom American Dream New Jersey. Otvorenie je plánované na rok 2027 a pôjde o úplne prvú stálu imerzívnu reštauráciu na svete. Ponúkne funkčné reštauračné priestory, arkádové hry, pódiové vystúpenia animatronikov,
ako Freddy Fazbear a jeho skupina, pirátsku skryšiu Foxyho a multiplayerový survival zážitok naživo. Ďalej tu mám novinky ako nový zberateľský merch, čiže značky ako Yutus a Funko tradične použili vlnu oslav na predstavenie nových zberateľských Five Nights at Freddy's figúrok, plišakov a limitovaného oblečenia inšpirovaného ikonickými animatroniky z pôvodnej hry z roku 2014. Čakanie na Five Laps at Freddy's. Komunita počas výročia opäť otvorila tému odloženej motokárovej hry Five Laps at Freddy's od Click Teamu. Pôvodne mala výsť už minulý rok, no potichu bola presunutá na tento rok, čiže 2026. Keďže demo má už 2 roky a vývojári o hre dlhšie mlčali, výročie vyvolalo veľkú vlnu špekulácií, či sa finálne vydanie dočkáme ešte teda pred koncom tohto roka. A filmové správy a streamovanie. Hoci Scott Cawthon vopred avízoval, že hlavné oznámenia výročia sa nebudú týkať filmov, fanúšikovia dostali skvelé správy o distribúcii úspešného filmového pokračovania Five Nights at Freddy's 2. Netflix debut. Film Five Nights at Freddy's 2 oficiálne dorazil na americký Netflix práve začiatkom augusta, presnejšie 3. augusta 2026. TV premiéra. Francúzska sieť Canal Plus oznámila, že film zaradí do svojho televízneho vysielania už 15. augusta 2026. A ohľadne 3. pokračovania Five Nights at Freddy's sa zároveň začína intenzívne kolovať očakávané filmové završenie trilógie, ktoré smeruje pravdepodobne na rok 2027. Taktiež tu mám novinky ako The Joy of Cremation remake. Počas oslav sa opäť upriemila pozornosť na očakávaný oficiálny remake legendárnej fanúšikovskej hry The Joy of Creation, ktorá vzniká pod hlavičkou iniciatívy Fazbear Funverse, ktorú Scott priamo financuje. Podľa posledných informácií z komunitných fór je vydanie plnej verzie plánované na jeseň 2026, takže po výročných teaseroch ide o ďalší zážitok, ktorý si zahráme už čoskoro. Špeciálny narodeninový art od Steve Wool, alebo neviem, ako sa to má čítať. Tvorcovia Security Breach, Help Wanted 1, Help Wanted 2, Secret of Mimic a tak. Nevydalo len teaser na novú hru, ale aj uvoľnilo oslavnú špeciálnu grafiku, čiže artwork 12. výročiu a slúži ako poďakovanie komunite za 12 rokov teórie umenia a podpory. Five Nights at Freddy's 2 event na Game Jolt. Platforma Game Jolt, ktorá je historicky domovom tisícok fanúšikovských Five Nights at Freddy's hier, opustila špeciálny trojdňový event s názvom FNAF Creators. Hlavná prezentácia bola ohlasená na 15. augusta 2026. A o čo teda ide? Event zastrešuje nezávislých tvorcov, ktorí predstavia hrateľné ukážky, updaty a pohľady do zákulisia z najpopulárnejších komunitných projektov, ako sú Pop Ghost či Five Nights at Candies. No a to bude o novinkách všetko a teraz si skúsime na chvíľu pojapovať o tom, že ako som ja vlastne začínal s Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy's je komunita, ktorú pozorujem tak nejako od začiatku jej vzniknutia, čiže od roku 2014. Chcem povedať, že vtedy ma to nejako extrémne moc nezaujímalo, lebo vtedy bol ohľadne toho veľký hype a ja som si myslela, že aká je to hlúpa hra, že to ľudia hrajú. Ale tak zase som sa k tomu vrátila, lebo v roku 2016 a 2017 vychádzali také tie populárne pličaky na Five Nights at Freddy's a vtedy ma to až tak začalo aktuálne brať. Keď som spozorovala len, že na svete bolo Sister Location a potom vyšla Pizzeria Simulator, ktorá mala zakončiť kompletne základnú časť hry. A potom som zase v tom stratila niť, pretože vtedy zrovna Scott odchádzal od Five Nights at Freddy's a pustil sa do toho Steve Wool, ktoré nechcem povedať, že nás sklamalo, lebo na začiatku to vyzeralo, že naozaj bude Help Wanted skvelá hra, čože bola, ale v tomto prípade mám na mysli skôr to, že ako to potom skončilo zo Security Breach. Ale tuto to musím naozaj povedať, pretože ku Five Nights at Freddy's som sa vrátila, keď vychádzalo Security Breach. Bol to naozaj nepopulárny názor väčšiny ľudí, ale ja som si tú hru akože actually užila. Síce som ju nikdy nezapla, lebo naozaj nemám veľké rozmedzie na počítači, aby som to si mohla stiahnuť, ale podľa toho, čo som sledovala a podľa toho, keď som ešte hrávala Roblox a bývali tam také tie remakey na to, tak ma to mega bavilo a myslela som si, že aká je Five Nights at Freddy's Security Breach dobrá hra. Za čím si vlastne stojím ešte aj doteraz, ale nezaujíma ma to, že či tá hra bola nejako graficky zle urobená. Skôr mám na mysli to, že hra mi prišla dobrá a také obohatenie o ten FNAF lore. Keď som sa ku Five Nights at Freddy's vrátila v týchto rokoch 2021, tak som si začala študovať všetky Five Nights at Freddy's knihy, začali ma zaujímať Five Nights at Freddy's teórie, aj tie staré či tie nové. Pozeral som Matt
svetové teórie, zaujímali ma, aké songy povychádzali za tú dobu a celkovo ma začalo Five Nights at Freddy's naozaj zaujímať. Ak by som sa mala priznať, teraz je to jeden z mojich najbebenejších fandomov, aké mám. A ešte ohľadne toho, keď už vychádzali také tie hry ako Ruin DLC, tak samozrejme, že ma to prekvapilo, pretože mi prišlo, že to bol obrovský skok ohľadne Security Breach na Ruin a potom ešte ako urobili Hellbound 2. Taktiež mi príde super, že urobili hru na tému Into the Pit, keďže je to jedna z dobrých Fazbear Frights kníh. Sice Fazbear Frights naozaj moc nemusím, ale bavilo ma túto arkádovku sledovať. Takže ohľadne Five Nights at Freddy's, svojím spôsobom mi to tiež definovalo nostalgiu. Sice sa naozaj s tým spoznávam až teraz, tak v poslednej dobe, keď si študujem teórie na videá a tak, ale naozaj mi príde, že Five Nights at Freddy's má pred sebou naozaj sľubnú budúcnosť. Dobre, tak to bude koniec dnešného videa. Ja dúfam, že ste si užili. Ak áno, bola by som rada, keby ste napísali do komentára svoj názor. Ako ste to mali vy s Five Nights at Freddy's? Či sa vy tešíte na niektorú z týchto hier, alebo na otvorenie oficiálnej lokácie, či dokonca aj na niečo iné. Každý komentár si čítam, každý komentár lajkujem, srdiečkujem a odpíšem. To bude asi z tohto videa všetko. Takže čus.